i Ducha Svätého. Pán s vami. Drahí bratia a sestry, prichádzame do Božieho chrámu, na miesto, kde sa prináša obeta. A stretli sme okolo oltára, na ktorom Pán Ježiš prináša obetu za spásu našej zomrelej Márie. Zároveň je to spoločenstvo našej spoločnej lásky, úcty, našej viery, aj našich nádejí. Takže v takomto duchu chceme sláviť svätú obetu. Naše srdce si však otvorme pre Božie milosti, aj preto, aby náš hlas prišiel k Pánu Bohu. Očistíme sa od všetkého zlého. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaní dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pána, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Veríme, že Tvoj Syn umrel a vstal z mŕtvych. Pre toto tajomstvo dožiš milostivo, aby Tvoja služobnica Mária, ktorá umrela v spojení s Kristom, v ňom dosiahla aj vzkriesenie. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Múdrosti. Duše spravodlivých sú v Božích rukách, múka smrti sa ich nedotkne. Nemúdri sa nazdávali, že sú mŕtvi, za nešťastie pokladali ich smrť a ich odchod od nás za záhadu. Ale oni sú v pokoji. A hoci v očiach ľudí pretrpeli múky, ich nádej je plná nesmrteľnosti. Po krátkom utrpení príjmu veľké dobrodenie, lebo ich Boh skúšal a zistil, že sú ho hodní. Vyskúšal ich ako zlato v peci a prijal ich ako celopálnu žertvu. Tí, čo v Neho dúfajú, poznajú pravdu a veľmi zotrvajú v láske pri ňom, lebo pre svätých je pripravená milosť a zľutovanie a pre jeho vyvolených odmena. Počuli sme Božie slovo. Nič mi nechýba.
Chvála ti, Kriste, Král večnej slávy. Chvála ti, Kriste, Král večnej slávy. Ja som vzkriesenie a život, hovorí Pán. Kto verí vo mňa, nezomrie na veky. Chvála ti, Kriste, Kráľ večnej slávy. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Marta povedala Ježišovi: Pane, keby si bol býval tu, môj brat by nebol umrel. Ale teraz viem, že čokoľvek poprosíš Boha, Boh ti to dá. Ježiš jej povedal: Tvoj brat vstane z mŕtvych. Marta mu vravela: Viem, že vstane v posledný deň pri vzkriesení. Ježiš jej povedal: Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť aj keď umrie. A kto žije a verí vo mňa, neumrie na veky. Veríš tomu? Povedala mu: Áno, Pane. Ja som uverila, že Ty si Mesiáš, Boží Syn, ktorý mal prísť na svet. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, sme tu, ako sme si už aj na začiatku povedali, sme tu, pretože sa stretáme pri tom pramení každého života, všetkých tajomstiev, ktorým je Boh. Sme tu, pretože tu prichádza Ježiš Kristus, ktorý nás spája nebo so zemou. Je to miesto, kde sa pri svätej omši skláňa nebo k zemi. Človek sa stretá so svojím Bohom. A v tomto kontexte teda my máme
srdci, v mysli, ešte veľmi živej pamäti našu zomrelú Máriu, ktorá tu bola v našom spoločenstve a môžem povedať aj v takom veľmi úzšom spoločenstve veriacich. Aj tu mala svoje miesto, aj svoju lavičku, a nie lavičku, ale aj svoj vplyv. Vieme, že to jej slúžila, pomáhala, robila kostolničku, organizovala, čo vedela, vládala. Takže sme tu s tým spôsobom na tom mieste, ktoré pre ňu bolo vždy také sveté miesto. A teda naša, keď máme povedať, tá naša nádej v ten večný život a naša istota, že je v nebi, je vlastne akoby až takou samozrejmosťou, že bola tu a bola tu s nami. A teraz teda o Pána Boha pozerá a my sa modlíme za ňu a modlíme sa možno, že spolu s ňou. Takže sme tu, ak chceme tak, aby sme podali ten život nejako zamyslieť sa, tak je to veľmi náročné. Nedá sa to do nejakých pár slov povedať, čo by naše srdce chcelo povedať. Že to sa hovorí, že niekde je lepšie byť aj ticho. A že to ticho spôsobuje to takú dôležitú vec. Ticho nás totiž tak nára do hĺbky. A my vieme, že tie samotné fotografie, obrazy, no vždycky môžu všeličo povedať, ale keď chceme vidieť niečo viac, keď sa chceme pozrieť na obraz, ktorý má v sebe hĺbku, ako je napríklad to dievča z úslami, tak tam musíte stáť dlhšie a pozerať sa, rozmýšľať a vidieť tú dynamiku života. A to je tá naša chvíľa, že my si spomíname a my si spájame tie jednotlivé jej obrazy, jej života. Tí, ktorí ju poznali dlhšie, viacej, tak vedia a vidia do jej srdca, že to bola osoba, ktorá mala veľkú lásku vo svojom srdci, veľa dobrého. A ten život, ktorý prežívala tam, to nebolo také, my sme podali vždycky iba to rajský život nadšenca na zemi, ale prinášali ťažkosti, aj sklamania, ktoré zažíva každý, kto chce ísť tou cestou lásky. Lebo láska je veľmi náročná cesta, ktorá síce prináša potom najkrajšie ovocie, ale v tom prežívaní tiež prináša aj bolesti, sklamania, úskalia. Ale napriek tomu je to ten dynamizmus života, ktorý nám hovorí, že Boh nás prevádza. A preto aj niekedy rozumieme a chápeme ten život nie ako nejakú chvíľku, ale ako určité obdobie, ktoré nám Boh dáva prežiť. Niečo podobné, čo prežívame alebo vidíme v takom vzdialenom prirovnaní, ale možno praktickom, že keď pozeráte nejaký seriál, pozeráte nejakú scénu, vidíte, niečo sa udeje, potom čakáte na ďalší diel. A my sme jednoducho poslali od Pána Boha do určitého dielu toho veľkého Božieho seriálu, ktorý nazývame aj Božia láska, Božia prozreteľnosť, alebo túžba nebeského Otca, aby sme všetci prišli do neba. Máme tu ten svoj čas, máme tu svoju úlohu, máme tu svoje miesto, ktoré je veľmi dôležité. A v tomto kontexte je také dynamika života, teda vidíme, že ten život máme naplniť a závisí, či ho naplníme. A toto máme tiež takú peknú skúsenosť, že ona ho naplnila práve tou dobrotou, obetavosťou, láskou k Bohu a potom aj láskou k svojim blízkym. A to je práve taká myšlienka, ktorá je takým podstatou našeho náboženstva, že my vlastne, o čo nám v živote ide, čo Pán Boh od nás chce, že aby sme milovali Pána Boha a potom milovali blížneho, že
že taký náš obraz je práve v tom, tej schopnosti prežiť ten život tak, ako bolo vidieť na nás, že to sú tí, ktorí majú lásku v srdci. Takže my sme teda radi Pánu Bohu, že nám dal takúto, ktorá tu bola, až ešte máme stále, hovoríme, nedávno ešte čítala to čítanie pri Svätej Omši a bola tu s nami, čiže patrila do toho našeho prežívania, do tých našich životov, do toho našeho dejného, povieme, rastu, do toho našeho dielu, toho seriálu životného, ktorý nám Pán Boh dáva prežiť. A všetko to začína vlastne tým krstom. Pri krste sa nám deje taká vec, že sa nám otvára nebo, počuť hlas Boží, toto je už moje dieťa. Tak vieme, že ona prijala tento krst. A potom ako dobrá mama odozdala toto tajomstvo viery, tajomstvo krstu. Vedela, že tá láska ľudská má vždy svoje hranice. A ako dobrá mama sa snaží čo najlepšie všetko robiť pre svoje deti. Ale každá z mama si potom uvedomí, že už prichádza čas, keď tie deti musia byť samostatné, keď oni už musia sa postaviť k tomu životu a ísť tou svojou cestou. A preto je dôležité, aby tie deti mali v sebe ten Boží život a Ježiša Krista. A to bolo práve to, že prichádza a prináša ich ku Kristovi, odozdáva to všetko v tej viere, aby už potom Pán Boh viedol. Ona sama potom prežíva toto tajomstvo, ktoré my všetci prežívame. Že máme svoje hranice, máme svoje možnosti, ale potom cítime, že máme svoje obmedzenie. Tak povediac, musíme si povedať, už to nejde, alebo nedá sa to. A nám sa tedy zdá, že už aké by všetko končilo. Ale práve to začína niečo veľké, čo sa nazýva tá kresťanská nádej. Keď povieme niekomu, že kresťanská nádej je Ježiš Kristus, tak možno si povie to, aká hlúposť, alebo tomu nerozumie. Prečo ten Krist, čo to má znamenať? Ježiš Kristus je naša nádej. Že každý máme svoje nádeje, povieme si, niekto chce dlhý život, ďalší chce dobré zdravie. Každý si niečo predstaví, niekto veľa peniazí. Čo to vlastne znamená ten Kristus, že naša nádej. A práve v tej osobe aj v tom živote vidíme jednu skutočnosť, že tá nádej začína v detskom, maličkom veku, keď to dieťa pozerá na tú mamu, z toho dôverov a hovorí mama, nehovorí teda, ešte nerozpráva, ale s tými očami túži, aby tá mama sa ho ujala, dala mu jesť. Keď je už to dieťatko väčšie, chytí tú mamu za ruku a potom sa nechá viesť, lebo vie, že tá mama je dobrá, že ho privedie. A mama sa snaží a vedie to dieťa k tomu, čo pozná najlepšie, najsprávnejšie. A toto je vlastne ten obraz našeho života, aj našich mám, že nás privedú nakoniec ku Kristovi. Lebo vedia, že on je ten, ktorý nás chce nás ujme a ktorý jediný má takú schopnosť, že nás môže priviesť tam, kde nás nejaký človek nemôže doviesť. To znamená do neba, do Božieho kráľovstva. Iba Ježiš Kristus má takúto moc z tejto zeme nás previesť do neba. On preto aj prišiel, aby nás tam odpravadil. Preto máme tu ešte Božiu Matku, Pannu Máriu, ktorá sama o sebe to tiež nemôže, ale môže správe robiť to, že nás privádza ku Kristovi a hovorí, ujmi sa tohto mojho dieťaťa. A Ježiš, ktorý je Božím synom Božej Matky, tá nikdy neodmietne jej prosby. Tak vidíme aj v tomto zmysle ako to, ktorá verila Kristovi, ktorá sa utiekala Božej Matke. Takže vieme, že si ju Pán Ježiš vzal za ruku. Božia Matka si ju zobral do náručia a teda si ju zobrali do Božieho kráľovstva.
Možno keď sa nám zdá to, čo je ten Marte, že tak vyčítala akoby Ježišovi, že ty, prečo si nebol tu, keď ten brat zomrel. To bolo to evanjelium, ktoré sme čítali, a to je taká naša prirodzená otázka. Chceli by sme, aby to všetko tu zostalo tak, ako je, a aby sme sa vyhli všetkým ťažkostiam, všetkým bolestiam a všetkej smrti a zrazu sa pýtame, prečo si nebol tu, alebo kde si. A Pán Ježiš s tou Martou je taký veľmi zaujímavý dialog vedie, ktorý práve o tej nádeji. On nehovorí však, čo sa bojíš v podstate. Však neboj sa, jedného dňa bude vzkriesený. Že neboj sa, všetko bude. A tak by to podali, my možno sa povedali tej Marte, že buď trpezlivá, lebo neboj sa, príde to, hovorí. Jedného dňa to príde. A ona potom tak povedala, viem, že to príde. A vtedy, keď Pán Ježiš videl, že má tú vieru, že mu veril, ja som to skriesenie. Veríš mi, neboj sa, bude skriesený. A za tú odmenu, že mu tak verila, tak ho skriesil hneď z mŕtvych. Ešte tedy to bolo pred skriesením, takže Pán Ježiš ho skriesil za odmenu. Ale nám to hovorí, že nebojte sa, lebo príde deň, keď všetci budú skriesení. Je to iba otázka času. Je to iba otázka toho očakávania. Ale tí, čo už zomreli, oni sa už nechcú vrátiť totiž to, lebo byť tam, kde už je všetko. By bol taký jeden príbeh zo života svätého Stanislava, veľmi zaujímavý, ktorý nám môže tu nádej trošku v tom srdci, ako si posilniť, že mal ten svätý Stanislav nejaký problém, tak prosil, aby ten zomrelý prišiel mu to nejako vyriešiť, on bol očistci. A keď prišiel a všetko vyriešil, tak sa opýtajú toho, že chceš sa vrátiť naspäť do toho očistca, alebo chceš tu byť s nami. Hovorí, viete, ja sa chcem vrátiť, tam je to lepšie ako tu. Je tam síce to očistec, ale je to vždycky lepšie, lebo už tam vidím Pána Boha, už mi je blízko, už viem, že tam prídem do toho tajomstva Božieho kráľovstva. Čiže sme si túto vieru živili v našom srdci a s tou vierou pochopili, že dve veci môžeme vždy robiť. Aj vtedy, keď sa zdá, všetko už skončilo, tak vždy môžeme čakať. Môžeme čakať na tú chvíľu, ktoré Pán Ježiš hovorí, príde chvíľa, keď sa všetko zmení, príde chvíľa, keď budú skriesení, príde chvíľa, keď každá bolesť bude zničená, aj smrť. Čiže to je to čakanie. A druhá vec, ktorú môžeme sa vždy modliť. Modlitba posilňuje našu vieru a pomáha tým, ktorí máme radi. Naša modlitba vždy môže pomôcť tomu, koho máme radi. Tak sme sa modlili, aby sme očakávali s Ježišom Kristom kráčovať v našom živote, aby nás potom všetky zhromaždil v tom svojom Božom kráľovstve. Amen. Bratia a sestry, prednesme nášmu Bohu, Pánovi života aj smrti, svoje prosby a naše vďaky. Bože náš Otec, prosíme ťa za Tvoju služobnicu Máriu, ktorá nás predišla ku Tebe. Aj keď sú naše srdcia naplnené smutkom a bolesťou, ďakujeme Ti za všetko dobré, za všetky schopnosti a talenty, ktorými si obdaroval túto našu zomrelú sestru Máriu. A chceme Ti predniesť naše spoločné prosby. Napríklad chceme napred poďakovať. Ďakujeme Ti za roky, počas ktorých naša sestra Mária pracovala na chválu v službe miestnej cirkvi. Ďakujeme Ti, Bože. Ďakujeme za jej námahy pri budovaní Božieho kráľovstva medzi nami. Ďakujeme Ti, Bože. Ďakujeme Ti za jej život a službu, ktorú v tejto našej cirkevnej komunite vykonával. Ďakujeme Ti, Bože. Nebeský Otče, chceme Ti predniesť za naše prosby, aby si prijal našu zomrelú Máriu do svojho nebeského slávneho kráľovstva, aby si daroval dokonalosť,
po ktoré tak túžila, a spoločne sa modlíme. Nech jej nezištná služba vo farnosti prinesie nám a celej cirkvi dobré ovocie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Odpusť jej viny a hriechy a doplň a naprav, čo chýbalo jej pôsobeniu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Potež jej deti, súrodencov, nevestu, zaťa a vnúčatá a ostatných príbuzných a naše spoločenstvo nádejou na opätovné stretnutie s ňou v Tvojom kráľovstve. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, Tvoje milosrdenstvo je útechou a Tvoje zákon je potešením pre tých, ktorí Ti s láskou slúžia. Prosím ťa, vypočuj naše vďaky a prosby, ktorými dnes velebíme Tvoje meno a posilňujeme svoju vieru vo večný život skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Pane, pokora Ti prinášame obetu za spásu Tvojej služobnice Márie, ktorá verila, že Tvoj Syn je láskavý Spasiteľ. Prosíme ťa, nech v ňom nájde milosrdného sudcu, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Stávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo v ňom nám zažiarila nádej na slávne vzkriesenie. A hoci nás zarmucuje neodvratný údel smrti, potešuje nás prísľub budúcej nesmrteľnosti. Veď tým, čo veria v Teba, Pane, život sa neodníma, iba mení. A keď skončíme život v smrteľnom tele, máme pripravený večný príbytok v nebesiach. Preto s anielmi a archanielmi, s trónmi a pánstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme.
Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Keď teda slavíme pamiatku smrti a zmrtvých vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete, a vedí ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Levom a s našim biskupom Stanislavom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na svoju služobnicu Máriu, ktorú si z tohto sveta povolal k sebe, keďže sa stala podobnou Tvojmu synovi smrti. Nech sa mu pripodobní aj v jeho zmrtvých vstaní. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie. I na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote. V spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženichom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi. Máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja,
Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratstva, láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov.
Modlíme sa. Pane Bože náš, Tvoj Syn nás vo svojom sviatostnom tele nám zanechal pokrm na cestu do večnosti. Láskavo dopraje, aby naša sestra Mária účinkom tohto pokrmu došla až k večnej hostine Tvojho Syna Ježiša Krista, lebo On žije a kráľuje na veky vekov. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom.